Ako ten čas letí a letí. Ani sa nenazdáme, keď zo semienka je stonka, zo stonky púčik a z púčika krásny kvet. Každá sekunda, minúta, hodina, ako každá chvíľka je neoddeliteľne výnimočná a dôležitá. Aj my využíme čas naplno a s radosťou, pretože život s radosťou spolu s Little Star je výzvou pre pomoc deťom v núdzi, ktorý je hneď pre nich veselší.